Sedím si doma a dokončujem si svoj beat. Zazvoní mi telefón, zdvihnem a počujem krik. Volá mi kamarát, pýtam sa ho, čo sa deje. Prečo sa nikto z vás ani na chvíľu nezasmeje? Prejde pár minút, už dobre viem, že čo sa stalo. Opustil nás dobrý človek, ktorý mal rokov dosť málo. Nikomu nič nespravil, s nikým nebol za zle. Nikto by mu neprial, nech jeho duša zhasne. Celá jeho rodina, všetci jeho priatelia smútia celé dni, ešte stále tomu neveria. Stala sa tragédia pre rodinu, pre známych. Čoro chlapec umrel, už je proste bezbranný. Zlí ľudia tu ostávajú a dobrí nás opustia. Nechápem, prečo tu stále anieli dopustia. Teraz sa s ním lúčia, aj keď im to srdce nedovolí. Hovorím ti za nás všetkých, odpočívať tam v pokoji. Prendeva, so te che la prendeva, te non son pa me.